získať ďalšiu motorku, tú 50-ku Crossu, takže majiteľ najväčšieho počtu, aby to bolo fakt motorkársky Harlem Shake. Presne tak, čokoľvek budete mať na hlave, je nám jedno, môže to byť aj kýbel, alebo nejaká prilba, alebo hocikto. Počkaj, môže to byť aj niečo živé, že ženu bude mať na hlave, alebo dieťa. Môže byť. Nech je to farebné a nech sa to hýbe. To bude vodný ohňostroj od firmy. Od firmy Medveď, takže nezabudnite. My ďakujeme, že ste prišli. Tak sa niekomu neušla torta. Paráda, poď sem, uvoľnite mu tu priestor. Jak to začína žiť, že ja užívam aj hlasivky. Uvoľnite mu tu prostor. A ak bude treba dobrovoľníkov, pevne veríme, že prídete k nemu bližšie. Michal Martinek. Ešte niečo viac. Aj na plánik pokosy, kedy ste chceli na záhradke. Môžete aj ostatní vyhrať, aby ste videli tú techniku, ale je to furt málo, 17 sme ich mali. Tu je ďalšia motorka TB naľavo. Červená. Tak tu máme ďalšiu motorku. Pýtate sa, kde sa hrá petank. Je to presne tu, kde sa hral plážový volejbal, ale málo. 11, 1, 2, 3, 4. Ešte nakladáte, ešte. Tak pripraviť sa, pozor, štart! Dobre, 16, môžeme štartovať. Takže Homer, 16. Fiďo má na to systém. Maximum 16, mali sme 16 ľudí na maximum, áno? 11, 12, 13. Ešte niečo malé. Zatiaľ máme 13, 14, 7, 8, 9. Ideš na to? A ako sa voláš? Odkiaľ si? Máš motorku? Nie. No vidíš, on ti ju požiča tento ujel. Odštartuj to. 3, 2. Počkaj, ale ne pretláčanie, však my ideme decibely merať. Však on to povedal, však ste nečuli. Nečul. Nie je rekvizita, takže nemôžeme pretláčať. Nemajú, víš, rekvizitu. Máme iné rekvizity také, čo na baterky sú a také, však víš, ne? Odštartuj to, pôjdeš rýchlo. Takže 3, čoper. 2, 1, štart. Ty si tam to štartuj, ne, však... Akorát tak začmodil mikrofón. Dobre, no. Ale dobre. Dobrý bol, hej? To bol jogurt. Dobre, návod, stúďte. Však dobre, pozor fakt, lebo to popáli. Počkaj, ešte nechod. Majko, mikrofón od výfuku ďalej. Však veď, ja sa snažím, poďte na bok zlatý, poď. Tohto uja odštartuješ, dobre? Vy vypnite tú Yamahu, lebo mu vraj pridáte decibely. Dobre, poď, povedz volačo. 3, 2, 1, štart.
placené. Dobre, no. Ja som prišiel o hlas, nemôžem aj o uši všetky. Kilometrov pred starou turou, takže za chvíľku si tu na lajku je to kapelka